Novela ústavy nebola zbytočná. Európska únia vydala plán na presadenie LGBT ideológie. Európska komisia predstavila v októbri dokument s názvom Únia rovnosti. Na 20 stranách opisuje kroky, ako chce Európskej únii presadzovať LGBT rovnosť. Brusel chce napríklad uzákoniť sebaurčenie pohlavia bez ohľadu na vek. Maloletí by si tak mohli zmeniť pohlavie bez lekárskeho posudku. Tie môžu byť podľa návrhu dokonca zakázané ako súčasť konverzných terapií a štáty, ktoré sa tomu postavia, môžu potenciálne prísť o eurofondy. Komisia zároveň upozornila, že európske právne predpisy o voľnom pohybe vyžadujú, aby členské štáty uznávali rodičovstvo dieťaťa stanovené v inom členskom štáte. Jasne tým naznačila, že bude tlačiť na členské štáty, aby upravili svoju existujúcu legislatívu tak, aby uznávali aj rodičovstvo osôb rovnakého pohlavia. To je presne moment, na ktorý reagovala najnovšia novela Slovenskej ústavy. Brusel zároveň chce trestať nenávistné prejavy na internete a monitorovať nerovnosti v rámci zdravotnej starostlivosti. Pôsobí to tak, ako by sa staval do úlohy lídra v presadzovaní LGBT agendy a prebral od Washingtonu dúhovú pochodeň, keďže Spojené štáty idú pod vedením Donalda Trumpa úplne opačným smerom.